Tak ľudia, ja vás vítam pri novom videu. Máme jeden deň po súťaži a rovnako tak aj deň po ukončení sezóny 2023. Dnes nás čaká špeciálny deň, pretože tuto s Ľudskou za kamerou máme naplánovaný celodenný program v Bratislave. Takže odtiaľ si niečo ukážeme, pôjdeme tam na tréning, ukážeme si nejaké to jedlo a viac menej ukážeme si, ako vyzeral môj deň po ukončení sezóny. Takže povedzme, že by sme to mohli nazvať aj cheat day, aj keď sami uvidíte, že to až taký extrémny cheat nie je. Mám tu svoje prvé jedlo, čo je ryža na sladko s proteínom, čučuriedkami a orechovým maslom. Sice to mali byť vločky s vajcami, no makra sedia, takže snáď mi trenér túto malú zmenu odpustí. Ja sa idem najesť a my vyrazíme smer Bratislava. Tak ľudia, nachádzame sa už v Bratislave. Máme pred sebou prvé voľné jedlo dňa, dnes nás čakajú tri. Toto sa skladá z club sandviču, francúzskeho toastu a Ľudská tu má raňajkový tanier. Takže ideme sa do toho pustiť, ja si to chcem už vychutnať. Tak prvé jedlo máme za sebou, teraz sa pomaly presunieme túto kúsok do kaviárne na nejakú kávu a na nejaké pečivko ešte a pôjdeme na tréning. Tak ľudia, my už sa nachádzame pred fitkom, respektíve pred vstupom do fitka. Ideme pozrieť novo ospevo na Next Level Fitness. Takže uvidíme, čo tu bude zač. Ja si ešte pripravím svoju predtréningovku a vyrazíme na tréning. Thank you.
Tak my už sa nachádzame na potréningovom jedle. Ako vidíte, máme tu burger, ranolky, aj ľudská, jeden hot dog. Nejdem k tomu môcť rozprávať, chcem si kusnúť. Tak ľudia, ako posledné, tretie voľné jedlo, tu máme sendvič s arašidovým maslom, džemom a slaninou a jeden sírový sendvič, k tomu jeden milkshake. Toto je moje posledné voľné jedlo dneska a doma nás čaká ešte jedno jedlo, ale to už poctivé, si ešte ukážeme, takže ja si zahryznem neviem do ktorého prvého, ale vychutnáme si posledné voľné jedlo. Tak, a máme tu záver dnešného dňa a tým pádom aj posledné jedlo, ktoré sa skladá z kefíru, avokáda a proteínu, z čoho vznikne taký úžasný puding, čo je taká čerešnička za celým týmto dňom. Takže to by bolo pre dnešok asi všetko. Ja si pôjdem pripraviť ten výborný puding na záver. Vám ďakujem, že ste pozerali toto video. Pokiaľ sa vám to páčilo, nezabudnite dať like, odber a tak ďalej, že to poznáte. Ja sa s vami lúčim a my sa vidíme pri ďalšom videu.